Ja vnímam ten kurz ako niečo, čo človek dostane do života. Hlavne ľudia, ktorí fakt úplne vo vnútri idú odvážne za tým, že chcú tvoriť. Máš tú šancu si to vyskúšať, to nacítenie ako ten sprievodca a máš tú šancu vlastne uvidieť v sebe to, čo ťa drží, napríklad by ním nebyť. A keď tam napríklad sa dostane nejaký ten klient nejakej katarze a napríklad ten sprievodca to práve v tom momente nezvláda, tak vlastne tá barča to tam fakt prevedie nádherne. Život pred kurzom, fakt som strácala motiváciu, som vedela, že už cítim, že vlastne neviem ísť naspäť do nejakého korporátu. Život po kurze, totálne nádherné veci, ktoré kebyže mi povie človek pred rokom, tak proste vlastne neuverím tomu, že ich môžem žiť. Ahojte, ja som Kiki a bývam tu v dome s holkami už pár mesiacov a vlastne som prišla na ich sezení, pretože vlastne som robila prácu grafického dizajnéra, vlastne, ktorá v hĺbke vôbec nebolo niečo moje. A síce som si tam žila ako keby štipku tej nejakej kreativity, ktorú som chcela, ale zároveň to vôbec nebola moja cesta. Bola som, myslím si, že na 3 alebo na 4 a vlastne niekde v hĺbke sme sa tam dotkli strašne dôležitých vecí, ktoré som vlastne celý život nevidela a to bolo, ako nechcem dospieť, ako vlastne tam mám to spojenie s tými rodičmi ešte stále, ako mám ten pocit, že mi niečo dlžia z detstva a tým pádom ako keby si to teraz majú ako keby mi to dať a dať mi to cestou, že mi teraz budú dávať peniaze namiesto toho, aby ja som robila niečo, čo ma baví, namiesto toho, aby ja som sa na 100% pustila do proste úplne mojich projektov. A všetko takéto. A vlastne na to sme tam prišli. A ten prístup vlastne holek mi príde strašne jedinečný a zároveň jasný a čistý. A vlastne naozaj pri tom sezení v tej roli toho klienta som mala pocit, že keď rozprávam, tak vlastne rozprávam naozaj a zatváram si oči a naozaj som v tom procesu vlastne podvedome v tej hĺbke, tak mám ten pocit, že to ide cez úplne rôzne dimenzie vlastne môjho terajšieho ja, môjho minulého ja, teda môjho vnútorného dieťaťa, môjho budúceho ja, že naozaj to rozprávanie cez tie pocity a to opakovanie takých vied, tak vlastne, kde sa naozaj dostaneme do tých najhlbších podvedomých emócií, je v niečom strašne uvoľňujúce. Takže vlastne takto som chodila na tie Trinity Day v sezení a šla som vlastne na tú cestu môjho srdca, začala som ju ísť. Začala som ňou kráčať. A jedného dňa vlastne po Trinity Day v sezení sa ma barča spýtala, že či nechcem byť sprievodkyňa. A ja som bola úplne, proste moja sebahodnota na bode 0 až mínus, by som povedala, to úplne nedávala, že vlastne ako keby prečo by som ja mala byť niekto, kto tam takto sedí, ale zároveň, a to je vtipné, a myslím si, že to tam malo už barča v tom momente dosť nacítené, som niekde úplne vo vnútri, tam žil môj sen toho, že vlastne chcem sa pozerať na ľudí a vlastne na ich psychiku a nejako ich v nejakej časti sprevádzať, hej, bolo to tam také abstraktnejšie. Keď som sa naozaj nacítila ako keby na to najhlbšie vo mne, tak tam bolo úplne obrovské áno. A medzi tým boli ako keby vrstvy nie a strachov vlastne, ktoré som sa v tom momente rozhodla, že OK, tak proste idem cestou. Takže som sa ocitla na kurze a začína to vlastne meniť život. Nie len kvôli tomu, že vlastne ako keby sa učím sprevádzať ľudí a dajme tomu môžem a potom to budem robiť profesionálne, ale mení život naozaj v tom, že ja vnímam ten kurz ako niečo, čo človek dostane do života a naozaj ho bude môcť sprevádzať. Hlavne ľudia, ktorí fakt úplne vo vnútri idú odvážne za tým, že chcú tvoriť. Že naozaj to prianie tam majú a už ho aj vidia a už si ho aj priznali, tak vlastne dostanú do rúk niečo, čo ich bude sprevádzať celý život, kde budú vlastne môcť ako keby nazrieť do tej ľudskej psychiky a do toho podvedomia a napríklad keď budú tvoriť v kolektíve, tak budú môcť tým vlastne pomáhať tomu kolektívu a fakt ako posúvať ďalej ten kolektív. A to je napríklad jeden potenciál toho, naučiť sa sprevádzať ľudí, ktorých som predtým vôbec ako keby nevidela. Že fakt to bolo také, že OK, tak buď to budem robiť profesionálne, alebo teda nejako, čo ja viem, doma proste pre rodinu alebo tak, ale práve, že tento obrovský potenciál toho kolektívu, tvorenia tam je.
čo ma veľmi, veľmi prekvapilo na kurze, bolo to, zároveň holky znám, takže možno ani nie úplne prekvapilo, ale nečakala som to teda. Bolo to, že prídeš prvý deň, sadneš si na tieto gaučiky, budeš počuť teóriu, nejaké 2-3 hodinky a zrazu sa už ocitneš na jednom z kresiel. A vlastne buď teda je to kreslo toho sprievodcu, alebo sprievodkyňa, alebo teda toho klienta. A vlastne človek je fakt ako hodený do tej vody s láskou. A s tým, že vlastne, OK, tak poď si to vyskúšať a poďme fakt ako v tej praxi uvidieť, čo sú tam za tie veci. Takže človek napríklad, ktorý si teda prečítal proste ten žbec želvy, to je ako keby tam, kde je celá tá teória napísaná, tá kniha, tak vlastne zrazu sa ocitne na tom kresle toho sprievodcu a bude musieť niečo spraviť, bude musieť niečo nacítené spraviť, hej, a niečo povedať vlastne. A cez to sa práve dostáva, ale aj do tej roli a Barča ten priestor drží fakt nádherne, že vlastne proste úplne v totálne najväčšom bezpečí a keď tam napríklad sa dostane nejaký ten klient do fakt momentu nejakej katarze a napríklad ten sprievodca to práve v tom momente nezvláda, tak vlastne tá Barča to tam fakt prevedie nádherne. Takže ako keby sa to tam hýbe dosť, ale zároveň práve máš tú šancu si to vyskúšať, to nacítenie ako ten sprievodca a máš tú šancu vlastne uvidieť v sebe to, čo ťa drží, napríklad by ním nebyť. Teraz napríklad pre mňa to bolo hovoriť nahlas a fakt ako keby držať ten priestor úplne proste energeticky zodpovedne a fakt byť tak, že OK, som tu. Takže toto je ten žbec želvy, o ktorom som rozprávala. To je práve to, čo nás, tá teória, ktorá nás sprevádza na tom kurze a je to žbec želvy práve preto, pretože sú tam veľmi dôležité informácie v teórii napísané do 40 zhruba strán a wow, no. Toto je dosť silné pre mňa, že vlastne ja som tam ako keby cez tú moju sebahodnotu a práve cez ten príbeh, ktorý som teraz rozprávala, keď sa ma Barča spýtovala, že či chcem byť, teda sprevádzať ľudí na sezeních, tak som vlastne ako keby cítila, že OK, ale ja mám vlastne dosť veľa vlastných problémov. A teraz ako keby môžem, ako keby mám vôbec to dovolenie od vesmíru alebo samej seba, ako keby sedieť na tom kresle a fakt ako počúvať niekoho iného príbehy a problémy a sprevádzať ho cestou úprimne. A vlastne odpovede áno. Vlastne čo je nádherné na tom pre mňa je, že ako sprievodca to, čo máš mať a čo je úplne podľa mňa, tak ako to vnímam, ten najväčší základ, je hlboká úprimnosť voči samej sebe a vlastne nejaká intuícia. A všetko ostatné sa tu vlastne človek naučí. Všetko ostatné tu, alebo má možnosť sa tu ten človek naučiť. Aj keď sa ma dotkne niečo ako sprievodca vlastne v tom procese toho klienta, tak ja mám možnosť to úplne uvidieť. Ja mám možnosť to možno potom napríklad po sezení aj pozdieľať. Ja mám možnosť sa toho naozaj úprimne dotknúť. Ja sa nemusím hrať na niekoho, že teraz proste ja som ten sprievodca, ktorý má úplne všetko vyriešené a tu teraz sedím proste s nejakým totálnym nadhľadom nad svet. To tak vôbec nie je. A práve v tom ľudskom prístupe sú mi holky tak blízko vlastne. Je mi ten kurz tak blízko. Je to pre mňa úplne nádherné to vidieť. Že vlastne ten sprievodca tam totálne ukáže vlastne to, že je takisto človek. A že sú tiene, ktoré máme kolektívne, ktoré sú vzorce, ktoré proste sú prepojené úplne. A môžem si pripustiť, že to hýbe aj so mnou a môžem tým pádom už len tým, že tu sedím a pre toho človeka tu som a vnímam ho a som tam totálnej prítomnosti, úprimne aj niečo zmeniť vlastne vo mne v tom momente. Takže pre mňa v tom je tá krása, že ako keby to ide v ruke. A čo je pre mňa tiež vlastne dosť super je ten kolektív na tom kurze, pretože tu vlastne všetci sme v nejakej veľkej vlastne úprimnosti a snažíme sa teda najviac ako vieme byť aj v tej zraniteľnosti. A je to tu dosť také ako proste parta kamarátov vlastne, ktorá sa tu pravidelne stretáva. A keď si to tí ľudia teda navzájom dovolia. A je to nádherné, pretože vlastne je to úplne malá skupinka ľudí, 5 až 6 myslím zhruba. A vlastne sa stretávame buď každý druhý týždeň alebo každý týždeň. A
poznáme sa vlastne už, ako keby sa spoznávame a tým pádom fakt ako keby ten človek, ktorý má možno ťažkosti pri tom, tak môže odhodiť tie masky vlastne a môže fakt ako keby sa uvoľniť do toho, že proste v tom kresle si vlastne pred ostatnými rieši svoje sračky, hej? A byť zraniteľný v tom. Takže ja mám ako úprimný rešpekt vlastne voči nášmu kolektívu na tom kurze, pretože nás to naozaj spojuje proste. Takže úprimne si myslím, že ten kurz je vlastne pre ľudí, ktorí sú odhodlaní, alebo úprimne cítia, že sa chcú odhodlať a chcú spraviť to rozhodnutie, vlastne ísť nejakú úprimnú cestu svojho srdca v živote. A to môže znamenať, že budú potom ako profesionálne vlastne sprevádzať tých ľudí, hej, a sprevádzať vlastne klientov, ale môže to práve aj znamenať niečo úplne iné. A život pred kurzom vlastne môj vyzeral tak, že som cítila zhruba, čo chcem robiť. Cítila som vlastne, že to má byť a je spojené s kakaom ceremoniálnym. Cítila som, že chcem maľovať. To sú veci, ktoré som vlastne si dovolila snívať po dlhej dobe. Ale absolútne som nemala žiadnu formu, ani vlastne fakt som strácala motiváciu, vôľa tam bola tiež taká len tak. Takže ako vlastne dosť taká obrovská stagnácia vlastne v tom, ale zároveň som vedela, že už cítim, že vlastne neviem ísť naspäť do nejakého korporátu. V kurze som vlastne prišla na to, že potrebujem byť súčasť Teneravis, že potrebujem živiť tento projekt a zároveň živiť aj v tom seba a moje tvorenie. Mám tam vlastne obrovské nadšenie, pretože je tam obrovská vízia vlastne, do ktorej smerujeme a ja som to v srdci vnímala už stále, ale ako keby nikdy som si to nedovolila pripustiť plne, pretože tam bola tá nízka sebahodnota a to nechcenie dospieť vlastne, ktorého sme sa vlastne dotkli, aj prepracovali to na kurze. A teraz naozaj cítim, že proste jediná vec, ktorú môžem úprimne robiť, je vlastne tvoriť s holkami. A to bude vyzerať ako robenie vlastne týchto Trinity Dive sezení, ale zároveň to bude vyzerať aj úplne ináč. Aj úplne proste robenie kakaových ciest, lesom, vlastne spájanie ľudí a seba s prírodou, s nejakými cyklami. Potom zároveň maľovanie tarotových kariet a fakt ako totálne nádherné veci, ktoré kebyže mi povie človek pred rokom, tak proste vlastne neuverím tomu, že ich môžem žiť. Tomu, že môžem si vytvoriť takýto život krásny a môžem naozaj ísť so svojím srdcom a sniť a vlastne dovoliť si robiť tie kroky voči tomu snu vlastne. To je všetko.